Projekt od školy na dotyk, aby sme spravili dotazník, v ktorom sa zameriame, že či počítač ovplyvňuje zdravie detí 11 a 12 ročných, to sú piatáci a šiestáci. A ten dotazník spravíme asi online. A čo keby sme spravili Cez stránku. Napríklad cez to Survio? No, môžeme. Poďme to teda skúsiť spraviť. Ideme na Survio, online dotazník, dobre. Môžete začať vyplňať. Otvor si. Či prišli tie výsledky tých šiestakovských, ako sme mali? Môžem ich pozrieť. Ukážem niektoré tie odpovede. Aha. Prvá otázka. Môžete prišli tie výsledky? Mnohé, môžete to pozrieť, že piatočky mi prišli. Koľko si mal žiakov? Samo? 49. Dobre. A ty, Oliver, v tom dotazníku odpovedalo? Takže už nám prišli tie výsledky. Koľko si mal tých otázok? 11. Tu sú aj tie možnosti a vlastne odpovede. Vlastne 11 otázok, odpovedali všetci a tu vlastne odpovede na prvú otázku. 73% máš doma PC, mobil, tablet alebo notebook, odpovedal 73% áno, nie, neodpovedal nikto a nie svoj, odpovedal 5%, všetky tieto zariadenia 23%. Náš dotazník pre šiestakov a najviac nás zaujali odpovede na tieto otázky. Napríklad prvá otázka, potom je to otázka, že či používa PC na výučbu, 66% odpovedalo občas. Otázka, že či hrávajú hry na PC alebo notebooku, kde 70, skoro 80% odpovedalo áno. Neodpovedalo len 9%. Potom už byť otázka, koľko máš priateľov na sociálnych sieťach. Okolo 50 má 30%, 31 váhu a výšku PC, kde 69% odpovedalo nie, 20% neviem, 9% určite nie a 2% áno. Dostali sme projekt zo školy na dotyk pre 5. ročník. Zúčastnilo sa 44 a tuto sú jednotlivé odpovede. Napríklad, máš doma PC alebo mobilný tablet? No. Potom používaš PC na výučbu, hráš hry na PC alebo notebooku? Áno, odpovedalo 78%, nie, odpovedalo 9%, hry na konzole alebo na mobile odpovedalo 5% a občas 9%. Koľko máš priateľov, chodíš na sociálne siete, Facebook, Google, Twitter a tak ďalej. Čiže áno, odpovedalo 82%, čiže je 36%, nie. A posledná otázka je, že či ovplyvňuje tvoje zdravie počítač? Záver sme vyhodnotili šiestacký dotazník a v odpovediach na dané otázky nás zaujali najmä tieto fakty. Za prvé, že 47% trávi viac ako 2 hodiny denne na PC, len 14% sa vzdeláva na PC, až 72% hráva hry na PC, 80 až 81% detí je na sociálnych sieťach, len 18 žiakov majú kontrolovanú svoju činnosť rodičmi a posledné je schválené, že 70% žiakov športuje. Na záver by sme chceli zhrnúť,
že vlastne väčšina detí trávi čas za počítačom, že málo sa pri ňom vzdeláva. Ale neovplyvňuje to ani tak moc ich zdravie.